Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes tu máme diel, ktorý vznikol len vďaka tomu, že Romo vymyslel výrok, ktorý sa po a predsa sa točí, stane asi druhým najznámejším výrokom histórie. Ja som, že povie, že to je diel preto, lebo nemáme o čom rozprávať. Tak. Máme vždy o čom rozprávať. Že sme mali teraz také veľmi aktuálne témy, ktoré sa týkajú toho, čo sa deje v ekonomike, zvyšovanie minimálnej mzdy, sociálne balíčky, tak teraz sa budeme baviť trošku viacej tak teoreticky a viacej tak nadčasovo. To, čo teraz my povieme, to si budú môcť pustiť ešte naše deti a budú si z toho robiť poznámky a tešiť sa z toho. Takže ideme sa baviť o nejakých zlyhaniach trhu. No, povedz ten výrok. A ten výrok, však ide, vidieš, že všetci sú napätí. Tak výrok znel, že, počkaj, som teraz nepoplietol, čo je horšie ako zlyhanie trhu? Absencia trhu. A teraz niečo tu dáš. Taký ten... Všetci si zapisujú, dáme 10 sekúnd, nech si zapíšu tento výrok. Ale v princípe ideme sa baviť o zlyhaniach a nezlyhaniach trhu a čo z toho vyplýva. Možno taká úplne prvá metadiskusia je, že či vôbec je, že čo je toto zlyhanie trhu a či vlastne vôbec existuje zlyhanie trhu. No, určite medzi našimi poslucháčmi sú ľudia, ktorí sú naklonení tomu, ako funguje trhová ekonomika a nemajú radi štátne zásahy. A takíto ľudia niekedy zvyknú tvrdiť alebo pozerať sa na tie zlyhania trhu z toho pohľadu, že vlastne také nič ani neexistuje, že čo to je zlyhanie trhu? Že niekto nejak trh zaukoloval niečo robiť a preto teraz nedosiahol to, čo sme chceli, tak to je zlyhanie. A to nie je iba taký akoby amatérsky pohľad, ale sú aj ekonomovia, ktorí sa na to pozerajú naozaj tak konceptuálne a hovoria, že to zlyhanie trhu je nejak zadefinované, ale ak my si zadefinujeme nejak spôsobom ekonómiu, že ona sa zameriava napríklad iba na demonštrované preferencie, teda iba na to, čo ľudia naozaj robia, tak naozaj nedokážeme zadefinovať, čo to je zlyhanie trhu, hej? Lebo jedno zo zlyhaní trhu je napríklad verejný statok. To je problém čierneho pasažierstva, kde ľudia akoby nejaké svoje preferencie nedemonštrujú, stanú sa čiernymi pasažiermi, neprispejú na tú verejnú obranu. A takýto ekonom povie, že ľudia nedemonštrovali svoju preferenciu a tým pádom problém zlyhania trhu a verejného statku neexistuje. To je po mňa jeden taký pohľad, ktorý môže byť zaujímavý v nejakých takých filozofických debatách, kde sa ekonomovia dohadujú, že či je správna tá rakúska ekonomia, mainstreamová ekonomia, neoklasická ekonomia. Ale ja mám radšej taký pohľad, ktorý sa pozerá na to, že dobre, priznajme, že sú tu nejaké situácie, kedy je potenciál, že trh môže zlyhať, alebo je tam nejaká, niektorí to nazývajú, že market challenges, že je nejaká trhová výzva. A pozrieme sa na to, že na jednu stranu, či to dokáže štát riešiť, či náhodou štát nezlyháva viacej. A na druhú stranu pozrieme sa na ľudí, ktorí práve využívajú tieto trhové challenges na to, aby dosiahli zisk. Teda ľudia prichádzajú s rôznymi nápadmi, ako premeniť trhové zlyhania na trhový zisk. My sme strašne veľakrát povedali, alebo ty si povedal, trhové zlyhania, ale podľa mňa máme veľa divákov, ktorí sú proste Economics 101. A možno by sme teda ešte mali trošku akože vlastne povedať, že čo toto trhové zlyhanie je, lebo podľa mňa ako veľa ľudí to používa a majú takú veľmi matnú predstavu. Ale v princípe ide o to, že mainstreamová ekonomia, nazvime ju týmto populárnym názvom, vychádza z toho, že áno, konkurencia a trh sú dobré, ale musia byť splnené nejaké podmienky. A ty zadefinoval, myslím, Arrow ešte v 60. rokoch, že malo by existovať niečo ako dokonalá konkurencia, to znamená, že my by sme mali byť dobre informovaní, mali by sme mať zhruba rovnaké informácie, dokonalé informácie o tom vlastne, čo chceme, čo sa na tom trhu deje. Nemali by tam byť proste žiadne iné prekážky a vtedy tá konkurencia zapracuje a dá tej spoločnosti optimálny výsledok, že ako keby tá pridaná hodnota tej činnosti alebo ten value tej činnosti je proste najvyšší, aký môže byť. Ale môžu nastať situácie a napríklad, tak typickým príkladom je zdravotníctvo, kde môžeme povedať, že ten spotrebiteľ, pacient za prvé pracuje možno v nejakej tiesni, sa rozhoduje, že má chorobu, má zranenie, musí to riešiť rýchlo a zároveň je tam veľmi veľká prepad medzi tým, čo vie o tom svojom zdravotnom stave a možnostiach jeho riešenia versus to, čo vie jeho lekár. No a v takom prípade teda ten trh akože zlyháva, vedie k neoptimálnym výsledkom. Preto tu musí byť nejaký regulačný zásah, ktorý ako keby z pozície moci alebo z pozície nejakých pravidiel tieto nedostatky trhu odstráni a zavedie nejakú
pevnú vychodenú cestu, ktorá tým účastníkom prikáže, že takto sa vydajte a nebudete môcť nejakým spôsobom zneužiť, odbočiť z tej cesty a dosiahneme lepší výsledok spoločnosti, ako keby ste sa rozhodovali úplne, úplne slobodne. Ty si úplne krásne premostil na zdravotníctvo a túto tému, ale ja zaradím spiatočku a ako vyučený ekonom sa ešte trošku vrátim k tomu zlyhaniu trhu, ty si to nejak popísal. A ono v zásade, aby si to vedeli ľudia predstaviť, keď ekonom povie, že je tu nejaké zlyhanie trhu, tak je to v zásade nejaká nerealizovaná výmena. Je to nejaký nerealizovaný blahobyt, teda že ľudia mohli si niečo kúpiť, vymeniť alebo mohli si zafinancovať nejaký verejný statok, ale jednoducho sa to nestalo. A toto nerealizácia tej veci, to ekonom to veľa, že posunutie sa k paratevomu optimu, to je to zlyhanie. Hej? A ako si povedal, je tam ten problém informačnej asymetrie a potom taký ďalší klasický problém zlyhania trhu sú verejné statky, kedy ľudia, keby sa správajú ako čierni pasažieri a neprispejú na verejné blaho. A o tom sme sa myslím, že už bavili, keď sme sa bavili o mojej knihe. Teraz úplne neviem, že niečo som chcel povedať, zabudol som čo. Jaj, že vlastne aj ešte dôležité, že všetky tieto zlyhania trhu, keď si ich proste dáte a vymenujete pod seba, tak v zásade úplne rovnaké zlyhania nájdete aj v tej verejnej politike v tom štáte. Proste informačná asymetria si spomínal, že proste je tam nejaký priepas medzi tým, čo vie spotrebiteľ a čo vie ten poskytovateľ. A toto isté proste nájdeme v politike, že je veľká informačná priepas medzi tým, čo vie volič a medzi tým, čo sa deje v tej reálnej politike, čo tam tí politici robia a z akými spôsobmi príjmajú tie politiky. Tým sme sa vlastne dostali k tej druhej polke toho tvojho výroku, že tá prvá polka, že horšie ako zlyhanie trhu. Áno, zlyhania trhu sú, nazvime to situácie, v ktorých by účastníci mali ašpirovať k tomu, aby si tam vyriešili nejaký problém a zlepšili tú celkovú situáciu. Ale pokiaľ ten trh vôbec nie je a je nahradený nejakým regulačným rozhodovaním, tak tam vzniká množstvo iných problémov alebo aj podobných problémov, a ktoré v mnohých prípadoch môžu byť ešte vážnejšie ako tie, ktoré vytvára to tzv. Trhové zlyhanie alebo nejaká neoptimalita trhu. Ja mám v tej knihe jednu podkapitolu nazvanú, že kto ochrání spotrebiteľa pred ochranou pred spotrebiteľa. Že proste máme tu nejaké trhové zlyhanie, informačnú asymetriu a existujú rôzne spôsoby, ako ochraniť spotrebiteľa v určitej informačnej asymetrii, ale časokrát by potreboval spotrebiteľ ochraniť pre tú ochranu spotrebiteľa, lebo tie regulácie nevznikajú preto, lebo sa rieši nejaké zlyhanie trhu, ale jednoducho politici poskytujú nejaké benefity rôznym skupinám a vymýšľajú nejaké regulácie, ktoré vyhovujú určitým podnikateľom a vymýšľajú tak nadefinované podmienky, že tí, ktorí tým podnikateľom, pardon, politikom šepkajú do ucha, tak práve im to vyhovuje. Hej, ja môžem zase príklad zo zdravotníctva použiť, že zase informačná asymetria, lekár vie viac. A na to, aby nezneužil túto svoju pozíciu, tak existujú nejaký štátom vynucovaný systém certifikácií. Musíte dostať pečiatku na to, že vôbec sa stanete lekárom, ďalšiu pečiatku na to, že si môžete otvoriť ambulanciu. Proste existuje reťaz oficiálnych pečiatok na to, aby ste mohli vykonávať nejakú činnosť. Čo napríklad na jednej strane akože teoreticky má zabrániť tomu zneužívaniu moci, ale v praxi to vedie k tomu, napríklad, že tie služby sa extrémnym spôsobom atomizujú, to znamená, že každý lekár alebo zdravotník môže vykonávať len tú svoju veľmi úzko pečiatko zadefinovanú činnosť, že sa monopolizujú, pretože len jeden subjekt dáva pečiatky a tým veľmi výrazným spôsobom obmedzuje vstup do tohto odvetvia. Ale napríklad zaniká aj škála kvality. Že v podstate sa určí, že minimálna úroveň kvality je takáto, čo nie vždy musí znamenať, že je to kvalita, akú by požadoval spotrebiteľ. A vidíme to napríklad pri zverolekároch, kto má nejaké skúsenosti s dlhodobejším ošetrovaním problémov svojho miláčika, zvieracieho, tak tam vidíte, že ako môžete ísť do veľmi luxusného zverolekára, kde veľa zaplatíte za služby pomaly na úrovni kliniky špičkovej pre ľudí a ku garažistovi, ktorý stále pomôže, ale není to až také cool. A v prípade zdravotníctva vlastne tým, že sme odstránili celú ako keby vrstvu menej kvalitných, ale to neznamená, že ľudí zabíjajúcich, ale proste len menej, možno nie úplne tak dokonalých. A ešte navyše, tu sa dostávame do takej ironickej situácie, že tá kvalita je častokrát len formálna. Vidíme to v slovenských nemocniciach, ako vyzerajú.
Tak proste tým sa tie služby veľmi významným spôsobom predražili a znížila sa dostupnosť týchto služieb. Toto narazil si na niečo, čo ja dlhodobo rád rozprávam a ľudia to považujú za také neintuitívne, že neexistuje niečo ako objektívne správna kvalita. Že proste nie, to nie je, presne sa nedá nikde napísať, že takáto kvalita je tá správna, lebo ako si povedal, rôzna kvalita má rôznu cenu a ľudia majú rôzne obmedzenia finančné a jednoducho niekedy je naozaj lepšie proste zaplatiť si menej kvalitnú nejakú službu, lebo druhá možnosť je nekvalitná služba, hej? Tá, pardon, žiadna služba. A to pekne vidieť, že ja neviem, že aj na autách, hej? Že proste mohli by sme si vytvoriť, že chceme mať nejaké super bezpečné auto, ktoré bude stáť neviem koľko, 10 000 eur a v tom prípade by sa k tým autám nedostalo veľké množstvo ľudí a možno, že by to v konečnom dôsledku viedlo k tomu, že by ešte mali nejaké iné problémy, hej? Že proste, neviem, museli by chodiť bicyklom, aby... Alebo jazdenými starými autami a podobne. A to dosť akože by celé paper, hej, že sa robí, neviem, v rozvojových krajinách taký výskum, že hej, keď tam používajú rôzne také tie nebezpečné motorky, tak možno, že to je akoby není bezpečné z toho pohľadu nášho, ale z toho ich pohľadu je to stále oveľa lepšie, ako neviem, sa tam idete rigať na nejakej, nejakom bicykli, na nejaké veľké vzdialenosti. Takže neexistuje niečo ako objektívna kvalita a kvalita musí byť, akby, alebo je dobré, keď je objavovaná na trhu v konkurencii o ochotu zákazníkov platiť. Že proste keď sa rôzni podnikatelia rôznym spôsobom snažia nájsť, čo je to tá kvalita, za ktorú sú ochotní ľudia platiť. No a teraz sa dostávame k tomu, že toto boli tie zlyhania štátu a na druhej strane sú tu tí podnikatelia a súkromný trh, ktorý sa snaží využiť to zlyhanie trhu na nejakú ziskovú príležitosť. A ja som aj tej knihe popisoval rôzne. Čo, došla ti voda? Došla mi káva. Môžem popísať rôzne spôsoby, ako dokázali podnikatelia zarobiť na informačnej asymetrii. Lebo ľudia keby nechcú iba kvalitu, to nie je nejaká jediná vec, ktorú akože dopytujú, oni sú aj uistenie o kvalite. Hej, to je služba, že ťa niekto uistí o kvalite. No ono, to je možno dokonca aj jeden z náhľadov na zlyhanie trhu, že vlastne zlyhanie trhu nie je problém, ale zlyhanie trhu je zisková príležitosť. Že podnikanie je vlastne, bez toho, že by boli napríklad informačné asymetrie, tak by neexistovalo veľké množstvo podnikateľských príležitostí, lebo vlastne podnikateľ de facto využíva, napríklad obchodník využíva tú informačnú asymetriu, že ja neviem o tom, že kto má v ponuke niekde nejaký veľkú alebo nejaká fabrika vyrába niečo a potrebujem tam toho sprostredkovateľa, ktorý ako keby mi doručí túto informáciu. To si úplne presne mi nabil, že jeden z tých spôsobov je sprostredkovateľ. Lebo keď je nejaká opakovaná hra s nejakým obchodníkom, tak vtedy akéby nejaká tá reputácia a to, že proste, keď ma ten človek podvedie, tak k nemu neprídem, funguje. Ale sú prípady, napríklad aj v zdravotníctve, že niektoré zákroky sú jednorazové. Hej, neviem, napríklad operácia slepého čreva. To je proste jednorazový úkon a teraz vy, keď máte ísť nejakému chirurgovi, tak už ho potom nikdy neuvidíte a máte akože problém. A existuje sprostredkovateľ, ktorý sa nazýva nemocnica, ktorý robí z tejto hry opakovanú hru. Lebo vy si môžete pozrieť, že v tejto nemocnici je zamestnaný chirurg, ktorý už operoval predtým 1000 ľudí a tá nemocnica garantuje, že to bolo to akože v poriadku. A na druhej strane vy do tej nemocnice pôjdete opakovane aj s inými nejakými problémami. Takže tá nemocnica je proste sprostredkovateľ, ktorý robí z jednorazových hier proste viacnásobné hry a tedy už môže fungovať tá reputácia, tedy môže fungovať nejaký tlak na kvalitu. Plus častokrát, lebo toto je veľmi častý argument, že ty predsa nemôžeš ako spotrebiteľ dostaneš infarkt, ty nemôžeš s infarktom začať riešiť, že kde ja idem do nemocnice, s akým lekárom, aké lieky by som si mal, nemal dať, či si mám vybrať. Lenže to je pomerne úzka skupina situácií. Keď sa pozrieme na zdravotníctvo ako také, veľká časť výkonov v zdravotníctve sa týkajú chronických problémov, dlhodobých problémov, takých, ktoré znesú nejaký odklad a ktoré sa dejú opakovane, takže je tam nejaký proces nejakej spätnej väzby, že ja si môžem posudzovať tú kvalitu. A na základe tej relatívne úzkej skupiny tých akutných problémov vlastne je obhajovaná potreba zregulovať celé to odvetvie, že teda ten spotrebiteľ lomeno pacient nemá šancu nejakým spôsobom robiť to spotrebiteľské rozhodnutie v zdravotníctve. Pričom ale drevá väčšina tých rozhodnutí je proste presne taká istý typ rozhodnutí, ako keď si kupujem dovolenky, auta alebo proste domy, že je tam čas, priestor učiť sa, získavať informácie, porovnávať informácie a posúvať sa ďalej. A zároveň vidíme, že napriek tomu teda, že štát na seba cez tú organizovanú štátnu medicínu prevzal tú zodpovednosť miesto toho pacienta, spotrebiteľa, že on teda nemusí robiť tie spotrebiteľské rozhodnutia, regulátor ich urobí za neho. Napriek tomu vidíme, že proste tie najzraniteľnejšie skupiny na Slovensku Rómovia majú dramaticky horšiu kvalitu zdravia
a ich prístup k zdravotným službám je oveľa horší. Čiže zase tá deklarované prevzatie zodpovednosti viac menej formálne a to, čo nás varujú pred tým, že toto by sa dialo na trhu, že tí proste chudobnejší, jednoduchší ľudia by si nevedeli vybrať, to sa deje aj v tom štátnom systéme, že oni sú deprivovaní od tých služieb. A ono to má ešte taký ďalší nezamýšľaný dôsledok, ja to volám, že to je taká domestikácia spotrebiteľa. Že on sa keby spolieha na to, že je tu nejaký štát, ktorý niečo zadefinoval a ja sa už o nič nemusím starať, lebo mám proste nárok na super kvalitu a kde pôjdem, tam musí byť. Hej, ale to je proste jednoducho ilúzia a potom vznikajú rôzne také tie prípady, že neviem, ľudia chodia aj k lekárom, ktorí majú zlý track record a tí lekári ordinujú dlhé roky, ja neviem, napríklad ja som do Žiliny a tam existujú rôzne chýry od niektorých lekárov, ktorí ľudia, ktorí sa zaujímajú, vedia, že sú naozaj zlí, ale sú proste ľudia, ktorí sa vôbec o to nezaujímajú, idú k nemu a potom sú sklamaní. Lebo sú jednoducho domestikovaní tým, že máme tu nejaký úrad verejného zdravia alebo nejaký regulátor. To je jedna vec, ale je tam ešte ďalší faktor a to je, že častokrát sa stáva, že kvôli zlyhaniu trhu a vystaveniu nejakej regulácie v nejakej situácii alebo nejakom sektore sú regulované aj ceny. A tým pádom prichádza k odtrhnutiu kvality od ceny. Pretože mnoho ľudí, ako ty hovoríš, vie o tom, že ten lekár v Žiline proste nie je dobrý a radšej by som išiel tomu druhému. Lenže práve tam nevzniká ten rozstrel tej kvality a nejaký cenový rozdiel. Že poviem si, dobre, mám zlomený prst, viem, že nie je bohuje čo, ale kašľať na prst, akože to tam nemá čo pokaziť, idem za ním, lebo je lacný a mám proste nejaký vážny problém, idem za tým lepším, ktorý je drahší. A takto by sa ten dopyt po tých lekároch akože prirodzene rozredil, že vážne problémy by išli tým dobrým, menej vážne by išli tým horším a zároveň by tam bol cenový rozdiel, že idem tomu horšiemu, lebo ušetrím, lebo stojí mi to za to. Lenže keď máš zregulované ceny, že všetci lekári, ja neviem, proste majú bodované výkony a majú za bod dané euro, či je to proste špička, či je to úplný manták, tak tým pádom bez tých cenových rozdielov tam v podstate zanikajú tie motivácie nejakým spôsobom členiť ten dopyt medzi rôznou kvalitnými poskytovateľmi. Ja by som ešte znova zaradil trošku spiatočku a znova sa pozriem. Ty cúvaš celú dobu. Ale tak som chvíľ pred tebou. ja by som sa pozrel na to, že ešte teda ako sa dajú zaškatulkovať rôzne tie spôsoby, ako podnikatelia riešia informačnú asymetriu. Jeden taký úplne najzákladnejší je nejaká značka. Že tým, že vytvoríte nejakú značku, pod ktorú schováte všetky svoje produkty, tak tým vlastne dávate možnosť zákazníkom zobrať si rukojemníka vo forme tej značky a keď sa tomu zákazníkovi to nebude páčiť, tak on na budúce k vám nemusí prísť a môže dať ostatným o tom vedieť, že je to proste zlá značka a už tam nechodí. To je taký akože úplne meta základný spôsob, ako proste sa brániť informačnej asymetrii. A ja si myslím, že toto niečo funguje podobné aj u ľuďoch a že dôvod, že prečo máme niečo, čo sa volá, že meno a priezvisko, že to sú vlastne nejaké naše značky, ktoré sa nejak vďaka ktorým sme identifikovaní a vďaka tomu vieme povedať, že tento človek je blbec a proste má, neviem, ekonomické zlé názory, nebudem ho počúvať. A naopak niektorí sú zase pôjde. Takže tá značka je taký úplne meta pohľad. Ale potom sa to, akoby na tom trhu objavili sa rôzne ďalšie spôsoby, ako tú značku využívať. Ďalší príklad je franchise. Hej? Proste my radi chodíme do McDonaldu a my chodíme radi do McDonaldu, lebo on práve dokázal tú vec, že odstránil informačnú asymetriu absolútne. Hoci kde idete do McDonaldu na Slovensku, tak viete, že dostanete nejakú kvalitu služieb, kvalitu hamburgeru, kvalitu mesa. A to je ďaká tomu, a cenu. A to je ďaká tomu, že niektorí podnikatelia začali predávať to miesto pod svojou značkou. Že odrazu vy si môžete kúpiť tú značku, musíte dodržiavať všetky tie tak ja som znamená, že súkromné regulácie, ktoré ten predostate značky vyžaduje, ale má veľkú motiváciu akože spraviť tie regulácie správne a vyžadovať ich naozaj, nie iba nejak formálne. Na tom závisí jeho zisk. A to je taký akoby pekný spôsob súkromnej regulácie, že jednoducho McDonald's dostanete vždy super kvalitu. A teraz sa k tomu môjmu výroku, že tam, kde je síce zle, že trh zlyháva, ale tam, kde abstinuje, tak to je ešte oveľa horšie. Lebo napríklad v školstve, prečo nemáme nejaké franšízy a prečo nemáme nejaké siete škôl, ktoré by sa akoby, alebo nemáme ich veľmi rozšírené. Hej, sú tu nejaké príklady zo zahraničia, ale na Slovensku akoby nemáme nejaké vlastné siete škôl alebo nejaké také vlastné podnikateľské nápady. A to je tiež dôvod absencie trhu, že máme tu nejaké ministerstvo, ktoré dáva nejaký štátny vydáva nejaký štátny vzdelávací program, oni tam všetko presne napíšu, ako to má vyzerať, a jednoducho zaniká možnosť a ochota vytvárať nejaké vlastné siete. A zase môžem povedať, že my v podstate nemusíme teoretizovať, my to vidíme napríklad aj zase v tom zdravotníctve, zaradím jednotku,
že tie činnosti, ktoré sú mimo štátu, ja neviem, kozmetické operácie, operácie oči, nejaké ortopedické operácie, športové lekárstvo a podobne. Veterína. A veterína, vlastne celá ako keby tá zvieracia medicína, tak tam napríklad vznikajú siete kliník, ktoré sú častokrát zaštitené nejakým menom, že proste nejaký profesor ten a ten si otvorí najskôr jednu kliniku a postupne expanduje do ďalších miest. A samozrejme nie je na všetkých miestach, ale to jeho meno ako keby... Zaručuje kvalitu. Zaručuje kvalitu, zastrešuje. Zároveň vidíme, že sú tam rôzne hodnotenia týchto, či už formálne, neformálne, že sú tam cenové rozdiely, že tie začínajúce, tie menej známe sú lacnejšie, tie proste, kde už vieme, že to sú kapacity, tie sú drahšie. Čiže všetky tieto mechanizmy tam proste veľmi rýchlo začnú vznikať. A zase sa vracame k tej otázke, že prečo ako keby zaštitiť celý jeden veľký sektor len z dôvodu nejakých špeciálnych situácií, zaštitiť to reguláciami, ktoré spôsobujú množstvo poruch, keď vidíme, že pri strhovení niektorých činností tam veľmi rýchlo prichádza k tomu, že nie, že sa riešia tie, vyriešia zlyhania trhu, ale že sa riešia a neustále sa tá situácia zlepšuje. My pýtame, že existuje tendencia na posúvanie sa k paratu optimálnemu stavu. Je tam dynamika. Super, super, tak ja sa zaradím z piatočku a poukážem na taký ďalší ten spôsob, ako sa dá riešiť informačná asymetria. A ten sa používa v príkladoch, keď vy si nemôžete dovoliť akoby skúsiť využiť nejakú službu, lebo aby to bolo nekvalitná služba, tak by mohla mať nejaké fatálne dôsledky. A tu sa využívajú napríklad rôzne špecializované služby, napríklad laboratórií alebo nejakých súkromných neviem, klubov alebo časopisov, ktoré sa zameriavajú na hodnotenie, ja neviem, napríklad nejakých doplnkov výživy, nejakých ja neviem, liekov alebo nejakých vecí, kde sa akoby nedá nejak jednoznačne odhaliť aj ich spotrebovaním, že či naozaj sú kvalitné. Hej? Teda akoby klasický príklad na Slovensku a v Čechách máme D-test, kde jednoducho to vzniklo ako nejaké občianske združenie, ktoré začalo testovať výrobky a teraz je z toho úspešný časopis, ktorý si zakladá na tom, že je nezávislý, že nepríjma žiadne peniaze od tých samotných podnikateľov alebo tých, čo produkujú tie tovary. Zároveň v tých časopisoch nenájdete žiadnu reklamu, takže ani takýmto bočným spôsobom nich nepríjmajú peniaze. A jediný spôsob, ako zarábajú, je nejaké predplatné od zákazníkov. A oni práve robia to, že robia také tie hĺbkové testy tých vecí, či naozaj splňajú všetko to, čo píšu na obale a či naozaj sú kvalitnejšie ako nejaké iné. Takže to je taký druhý spôsob, ako to riešiť. Že proste sú tu akože špecializovaní, ako to nazvať, nejakí zbierači informácií a vyhodnocovateľia. A iniciatíva vychádza zo strany spotrebiteľa. Že on chce vedieť viacej a preto si najmä takúto službu. Potom je druhý spôsob, že sú špecialisti, ktorí získajú tieto informácie, ale dopyt a iniciatíva vychádza zo strany tých samotných podnikateľov a nejakých výrobcov. A to sú práve nejaké certifikačné a akreditačné agentúry. Hej, že oni si proste povedia, že my chceme ukázať dôveryhodne, že áno, ten náš produkt má veľkú kvalitu a my si zadopytujeme takúto agentúru, že príjdete k nám, urobte nám audit, pozrite sa, ako to všetko vyrábame, či to všetko splňa a dajte nám pečiatku. A tak to dajú proste pečiatku a znova riešia informačnú asymetriu. Takže toto bola posledná kategória odo mňa. Lebo dosť sme sa presunuli k tej informačnej asymetrii, ktoré máme inak ani nie, že jedno, ale viacero videok. Takže ak vás téma čisto informačnej asymetrie zaujíma, tak samozrejme sledujte ďalšie videjka a hlavne prečítajte si Robovú knihu, ktorá má celú jednu tretinu venovanú... Pokrok bez povolenia. Venovanú informačnej asymetrii. Ale ďalším takým ako príkladom zlyhania trhu je, že obmedzenie kúpyschopnosti, to, že ľudia si nemôžu dovoliť nejakú službu, tak zhoršuje výsledok pre celú spoločnosť. A to je, zase dám príklad zo zdravotníctva, že keď ja nemám na to, aby som si kúpil napríklad vakcínu, alebo je to drahé, alebo celkovo nejak nezlepšil svoj zdravotný stav, tak akože ten výsledok pre spoločnosť je neoptimálny. Keď má nejakú chorú skupinu ľudí v sebe, ktorí z cenových dôvodov, a preto vlastne existuje niečo ako zdravotné poistenie, univerzálny placa. Čiže existuje nejakú keby, povedzme, že nejaká tretia osoba, ktorá platí tieto výkony, preto aby ich nemusel platiť priamo spotrebiteľ a tým sa pre celú spoločnosť dosahuje optimálnejší výkon. Teoreticky samozrejme, krúči hlavou. To je jednoducho, že existujú proste chudobní ľudia, ktorí si určité veci nemôžu dovoliť a spoločnosť chce, aby si ich dovolili. Tak ako zo vzdelaním. V podstate vzdelanie asi ten istý princíp, že my nechceme tu mať negramotných ľudí,
Preto vlastne máme nejaké štátne alebo verejné vzdelávanie, ktoré aj tým, ktorí si nemôžu alebo nechcú zaplatiť, tak vlastne umožní získať to vzdelanie. A zase ale tu je, za prvé, vzniká tam nejaké zlyhanie, je to drahé, tým, že spotrebiteľ je odtrhnutý od spotreby, teda od ceny toho produktu, tak to vedie k nadspotrebe, k neoptimálnej alokácii tých zdrojov a tak ďalej a tak ďalej. A zároveň vidíme, že existujú nejaké riešenia, pretože mnoho ľudí má zakonzervované, že trh to je proste obchod, cenovka, peňaženka. Prídem, kúpim, mám. Ale existujú rôzne komunitné riešenia, proste decentralizované riešenia, kde stále buď je to za veľmi malý poplatok, alebo aj dokonca zadarmo dostupné ľuďom. Ty máš také pekné príklady z škôl v Indii, nie? Že tam v podstate súkromné školy fungujú za dolár na deň, alebo ešte možno aj menej. Že v podstate tam vznikli kvalitné produkty na trhu, ktoré sú dostupné aj tým úplne najchudobnejším ľuďom. Myslím, že ty máš super príklad z Indii, kde vznikajú súkromné... India je kopec super príkladov pre veľmi chudobných ľudí, ale pretože oni sa na nich špecializujú. A chudobní ľudí, ktorí si nemôžu alebo nechcú sa spoliehať na tie verejné služby. Napríklad v tom školstve je to tak, že oni majú akoby dostupnú verejnú školu, ale tam tí učitelia sa neukazujú, nič pre tie deti nenaučia a jednoducho tam si lúpu nejaké oriešky. A rodičia si povedali, dobre, tak radšej si zaplatíme a pošleme ich do súkromnej školy. Hej, a napríklad zase v tej Indii, ako si naznačil, aj v tom zdravotníctve vznikla tam celá sieť nemocníc, úplne súkromných, ich akcií si môžete kúpiť na burze, je to proste veľká, veľká korporácia, ktorí ponúkajú extrémne, oni sa najskôr zameriavali na kardioveci, teraz už sú širší, a napríklad extrémne lacné kardiooperácie, radovo 1000-2000 dolárov bypass stojí, čo je proste operácia, ktorá stojí v Amerike 100 000 a na Slovensku 10, 20, 30 tisíc euro. A napriek tomu majú veľmi vysokú kvalitu a sú dostupné pre aj tých chudobných. A dokonca oni majú rôzne programy takého predplatného, všelijakého členstva, ale napríklad aj vyslovenej charity, že majú na každý deň, na každý týždeň nejaké finančné limity a podľa toho, jak si im naplňajú, tak oni znižujú cenu tým, ktorí prichádzajú. Čiže ešte ďalej vedia stláčať tú cenu. A... Ja by som to pomaly ukončiť, ale tak ešte... Dopovedz. A chcel som v podstate len dodať, že takto to napríklad fungovalo aj v Spojených štátoch v 19. storočí, kde bola prakticky kompletne súkromná medicína, že ten rodinný lekár, ktorý fungoval v rámci nejakej komunity, nejakej obce alebo okresu, tak tým, že on mal aj nejaké etické postavenie, tak napríklad mal plávajúce ceny. Že bohatého ošetroval za oveľa viac, keď išiel chudobnému, tak to isté ošetrenie mu spravil proste za 10 vajec alebo za sliepku, alebo aj zadarmo, že v tej spoločnosti, tam, kde sa cíti tá potreba, že nejakým spôsobom by mala byť súdržnosť a aj tí najslabší by mali dostať nejakú rovnú služieb, tak tam to vzniká. Nemusí to vznikať proste, buď to vznikne formou vlastného výrobku, dostupného, alebo aj formou nejakej komunitnej charity. A tie efekty sú potom pozitívnejšie, ako keď vzniká nejaká centralizovaná, politicky riadená pseudocharita, ktorá sa nazýva Slovenské zdravotné poistenie. Myslím, že máme aj diel o občianskej spoločnosti, kde toto riešime. Áno, áno, dobre, že pripomínaš, ten už je dosť starý, ale jarý, takže môžeme ho dať. Ale problém je práve v tom, že keď sa keby hráme na to, že je tu nejaký ten štát, ktorý všetko zabezpečí, tá občianska spoločnosť má tendenciu akoby nie vyrásť a byť proste nejak zakrsnutá, lebo jednoducho je tu ten štát a všetci sa na ňom spoliehame. Takže nie je to také jednoduché, keď je tu monokultúra riešení, ako odstraňovať tento problém vlastne chudoby. Ja to ukončím prerozprávaním obrázku, ktorý sa plne úplne hodí na túto tému, respektíve ty mi s tým pomôžeš, lebo má 4 políčka. Prvé políčko hovorí, že trh nevyrieši všetko. Druhé políčko hovorí, ani štát nevyrieši všetko. Tretie políčko hovorí... to, ktoré nevieme, čo hovorí... Diváci to nájdú na facebookovej stránke Klasická ekonomia, ktorá je úplne super a nájdete tam takéto podobné memečka. Ale myslím, že to bolo niečo také, že... Každopádne končí to. No končí to. Končí to, že nikto nevie, čo všetko treba vyriešiť, aby bolo vyriešené všetko. Čo je proste ultimátne trhové zlyhanie, ktoré je neriešiteľné, ale vlastne ktoré definuje celé naše putovanie životom. Ja neviem, či si povedal, že taký ten obrazok s tým mozgom a potom s väčším mozgom a potom tým... To sme vlastne nechali taký háčik, no, kde môžete si hľadať na Facebooku určite aj iné fanstránky, ale v prvom rade lajkujte, zdieľajte našu fanstránku, naše YouTube. A napíšte nám, či bol takýto dlhší diel dobrý, alebo chcete radšej... A teoreticky, relatívne teoretický alebo diel. Alebo chcete radšej 15 minútovku a... Alebo chcete riešiť Fica Matoviča a... No, to je super, napíšte nám.
Ďakujem. A čau. Všetko.